Zelenský prekročil všetky čiary, za útoky na Slovensko musí pikať. Prehnané používanie psychotropných látok môže natrvalo poškodiť mozog. Inak si neviem vysvetliť to, čo trepe Zelenský. Poprvé, on zaútočil na Slovensko. Chce vypnúť náš plyn, ktorý ide cez ukrajinské územie. To je doslova vyhlásenie vojny. Po druhé, a potom, keď premiér Robert Fico recipročne reaguje a varuje pred zastavením elektriny na Ukrajinu, tak vyfňukáva, že my otvárame nejaký energetický front. Po tretie, ja len, že krátkodobé výpadky pamäte sú vedľajším účinkom častého užívania drog. Po štvrté, inak sa nedá vysvetliť, že Zelenský do sekundy zabudol, že ak niekto otvoril energetický front, tak to bol on, front proti Slovensku. A bez dôvodu. Po piate, doteraz plyn na Slovensko veselo tiekol. Prečo odrazu Zelenský trvá na tom, že sa chce takto strašidelne poškodiť Slovákov? Zbláznil sa. Po šieste, v tejto chvíli by sa mal celý slovenský národ zomknúť. Je naším národným záujmom, aby sme z východu dostávali lacný plyn. Po siedme, je logické, že ak Ukrajina chce vypnúť náš plyn, potom my máme plné právo vypnúť elektrinu pre Ukrajinu. Robert Fico má úplnú pravdu. Po 8. To nemôže fungovať tak, že Zelenský dostane všetko, na čo si ukáže prstom a my tu máme mrznúť, lebo chlapec si zmyslí. Pod vplyvom kto vie čoho. Po 9. A urážky Zelenského, že premiér Robert Fico koná na pokyn od Putina, iba dosvedčujú, že Zelenský je treťotriedny klaun a nie štátnik. Po 10. Nemá mandát, neprešiel voľbami, uráža susedov a chce nás zrujnovať a nechať mrznúť. A s týmto šialencom máme dočinenia. Po 11. Pripomínam, že kvôli Zelenskému zomierajú už 2 roky desiatky tisíc Ukrajincov. Keby neuposlúchol pokyn západu, tak po pár týždňoch mohlo byť po vojne. Po 12. Zelenský má na rukách krv. Je to bábka oligarchov, ktorí ho dotiahli k moci. Mal priniesť mier. A priniesol vojnu. Po 13. Dnes chodí po celom svete a rozsieva vojnu a nenávisť. Žobroný peniaze a zbrane už ho všade majú plné zuby. Po 14. A namiesto vďačnosti za humanitárnu pomoc, ktorú Ukrajine posielame, on útočí na nášho premiéra ako nejaký svetovaný pankáč niekde v bráne na sídlisku. Po 15. Celá slovenská politická špička by mala stáť na strane vlády, ale nie. Judáši z opozície sú na strane Zelenského. Pre nich je cudzí národ prednejší ako ten slovenský. Slováci nech mrznú, čo tam po nich. Na tom sa zhodnú Šimečka a Groling so Zelenským. Hovorí sa tomu vlastizrada. Milí priatelia, môj osobný názor je jasný, ak Zelenský naplní svoje nechutné vyhrážky, tak hneď 1. januára treba vypnúť elektrinu na Ukrajinu. A nie len to. Treba okamžite zastaviť akúkoľvek humanitárnu pomoc, prestať akokoľvek podporovať ukrajinských migrantov a vyhostiť ukrajinského veľvyslanca. Pre začiatok. Slovensko si nemôže nechať skákať po hlave. Zelenský musí pikať za svoje zločiny. Stojíme za Robertom Ficom. Stojíme za Slovenskom. Koniec citátu.